Asi môžeme začať. Veď dali, že môžeme tak aj dali a hrdá. To som takú fajnú hlášku dneska čítal, ale to bolo po česky, že o červenom láskach, vieš, zrskách. Že keď to má hrdzavú strechu, má to mokrý spodok. Aha. Ty povedz dosť. Už to nahrávaš? Tak môžeme začať. Takže ja vás zdravím. Ja som ten Smiley. Takže nepripravoval som si to až moc dobre, takže mám veľa slajdov, až 17. Ale nezvyknem mať veľa slajdov, takže je to veľa. Už som povedal 3-krát veľa. Dobre, teraz fajn. Chcel by som vám dať čo porozprávať o NetFlow štatistikách. Čo to je NetFlow, aké štatistiky som na tom robil, ako približne by som chcel odchytávať alebo odhadovať nejaké útoky. Ale najprv by sme si mohli rozobrať terminológiu, teda čo to je NetFlow. Samotný NetFlow je nejaký protokol, ktorý navrhol Cisco kedysi dávno. Je založený na IP tokoch. IP tok je len proste záznam o tom, odkiaľ kam, čo komunikuje, z akej pečky na akých portoch, koľko je prenesených dát. Funguje v princípe tak, že nejaký kolektor alebo nejaký switch alebo router od Cisca, najčastejšie, môže to byť kľudne aj nejaká sonda, zaznamenáva tok, aký ide, zaznamenáva dáta a preposiela ho niekde na teda sonda zachytáva nejaké dáta, posiela to na kolektor a ten v 5-minútových intervaloch ukladá niekde na disk všetko. No a potom z toho serveru alebo z toho disku, kde to je uložené, sa na tom dajú robiť celkom zaujímavé štatistiky. Na čo je to dobré? Dobré je to na to, že to moc tak nezaťažuje, alebo to nekontroluje, čo vlastne v pakete naozaj je. Ktoré to má nejaké hlavičky. A keby sme chceli kontrolovať sieť nejakými bežnými prostriedkami a nejakým Wiresharkom, tak by to pri veľkom trafiku a veľkej sieti asi dosť zaťažovalo na tie tri časti vlastne, na to spracovanie tých dát. To, čo som ja robil, je až niekde tu, lebo som nejaký analýzer, čiže tými troma časťami, ako sa to bude zbierať, a tak som sa nezapodieval, čo potom prinášalo aj nejaké problémy, že som musel rátať s tým, že to môže vyzerať troška ináč. Ale keby ste si to chceli rozbehať doma a predsa len... Čo som nepovedal? Aha, nezabudni povedať niečo o verziách. O verziách asi toľko. NetFlow je známy najviac vo verzii 5 a 9, keď si vznikla nejaká prvá verzia, proste to sa nepoužívalo, 2, 3, 4, ja neviem, či vyšlo nejako, alebo niekde, či to je nasadené. 5. verzia sa dosť chytila, na väčšine zariadení to je. Vlastne väčšina zariadení, ktoré sa používa práve verziu 5. Potom 6, 7 mali nejaké featurey, to neviem rozoberať, 9 sa začalo používať oveľa viac, je tam nejaká modularita v tom a podobne. Od 9 sa spravil nejaký štandard, myslím, že IPFix sa to volá, alebo niečo podobné, čo už je vlastne ISO štandard. Dobre, keby ste si chceli doma spraviť niečo také na sieti a ja rozumiem, že proste na Cisco k tomu vyhodí teraz peniaze, takže si kúpim Cisco, nejaké zariadenie, dá sa to rozbehať normálne na Linuxe, na týchto troch softoch, bežne to je v repozitári. Treba dávať pozor pre tých, čo nejako nemajú o sieťach prehľad, že keď si to pustím u seba na kompe, tak budem proste skenovať len to, čo ide mne na komp. Čiže najlepšie je dávať odkladať nejaký trafik z routeru a si to môžete ukladať. No čo zrobí, to je, že proste to odkloní na nejaký port 555 a potom to odchytím, uložím to niekde, potom to môžem prečítať. Ten prepínač ešte žiadne má nejakú hierarchiu. To je nepodstatné moc. Dostaneme nejaké dáta, tie dáta vyzerajú nejako drsne.
A niečo by sme s nimi chceli zrobiť, asi z toho, že si prečítam nejaké dáta, že niečo tam existuje, to mi nepomôže. Preto som sa snažil tieto dáta nejako spracovať, rozumne, a zrobiť z nich taký približný prehľad, ako vyzerá bežný deň alebo bežný trafik v závislosti na čase. Dobre, tak všeobecne, proste som chcel vedieť, ako vyzerá trafik a takisto som chcel mať nejaký algoritmus alebo nejaký model na to, že keď prídu nové dáta, tak aby som to s tým nejako porovnal a vedel povedať, že či to sedí do toho baselineu, do toho trafiku, alebo či sa jedná o nejaký útok. Prvotný môj cieľ bol spraviť si univerzálny program, ktorý proste povie, že toto je zlé a toto je hrozba, a toto je takáto hrozba a neviem čo. Potom ma tieto také ciele, že zmením svet, prešli, lebo som si uvedomil, že vlastne to nejde. Vlastne počítať, že taký hlúpy, že nevie povedať, či vlastne ide, alebo teda skôr, že či nejde. A neviem povedať, že čo je naozaj útok, tak som prešiel do toho, že budem nejako odhadovať štatisticky, preto je to štatistika vedstvo, štatisticky odhadovať, že či to k tomu sedí a v prípade, že áno, tak upovedomím už človeka, ktorý sa bude vedieť na to pozrieť. Dobre, potreboval som nejako vytvoriť nejaký baseline. Bez ohľadu na to, že čo to ten baseline v mojom ponímaní bude, lebo to už potom nejako vyplýva z tých modelov, ktoré som používal, musel som si nejako dáta ukladať, nejako ich spracovávať a nejako ukladať akýkoľvek baseline, bez ohľadu na to, čo to je. V prvom rade som si musel musel som zvoliť štruktúru, do akej by som ukladal všetky dáta. Keďže to bolo na disku, nejakých súboroch po 5 minútach, to som spomínal, alebo teda po 5-minútových intervaloch, tak som sa rozhodol, že všetko, čo je v tom súbore, alebo v jednom súbore 5 minútovom, označím to 5 minútovou pečiatkou, teda dátum, čas, s tým, že je to zaokrúhlené na 5 minút, a uložím to do jednej veľkej tabuľky, do databázy. Databázu som používal, pretože je to celkom rýchly prístup a mohol som z toho robiť rozumné selekty potom neskôr. A tým, že som to zaokrúhlil na tých 5 minút, som získal aké také rovnomerné rozdelenie. Čo je baseline v mojom ponímaní, je to, že poviem si, chcem vedieť, ako to vyzerá na niečom konkrétnom. Niečom konkrétnom znamená napríklad na porte 80, napríklad na rozsahu týchto IPčiek, napríklad na tomto protokole. Teda ten môj baseline je vlastne v tej databázovej štruktúre len nejaká tabuľka o 24 riadkoch, pričom každý riadok nesie v sebe informácie o všetkých dátach, ktoré sú v rozsahu nejakom. Vyberiem si rozsah, z ktorého chcem robiť baseline. A každý riadok je 1 hodina, teda v tých 5 minútových častí tam môže byť rôznych 12. Alebo teda 12 variácií. Takže prvých 5 minút, druhých 5 minút, sa rozumieme. No, čiže je to dosť veľa dát, síce jednorozmerných, ale je to dosť veľa dát. No, samozrejme, nenatlačil som všetky dáta do jedného záznamu, musel som to ukladať nejako inak, ale k tomu sa dostaneme teraz. Takže povedal som, že máme nejaké jednorozmerné dáta. Typu, zaujíma ma, že koľko bolo pripojení na porte 80, napríklad v prvej hodine dňa nejakého, tak budem tam mať hrozne veľa čísel, ako vstup. Hrozne veľa čísel typu, že v týchto 5 minút mal na port 80, tých 60 pripojení, týchto 40, týchto 120. No a čo z toho viem povedať, je hodnoty, ktoré nepatria do tejto množiny alebo tejto postupnosti. Čiže keď som si to pekne zoradil, tak videl som, že niektoré dáta sú proste odľahlé a aby som začal tým najjednoduchším, tak som si mohol povedať, no fajn, čo je odľahlé, to je útok.
alebo nemusí to byť ani útok, ale prehlásil som, že toto je to, na čo by sa mal administrátor zamerať, čo by som mal ohlásiť, že toto je potenciálny incident. Teda navrhol som nejaké 3 modely na to, alebo 3 postupy na základe nejakých základných štatistických postupov, ako definovať, že je niečo odľahlá hodnota, teda útok. Prvý model je viac menej klasický, vyplýva z nejakého toho box diagramu, krabicového, ako sa to volá. A tu už sa dostávame k tomu, že vieme, ako by mal približne vyzerať ten baseline, ktorý sme mali na začiatku vytvárať, takže aké dáta potrebujeme. V prvom modeli potrebujeme nejaké kvartily. Prvý, druhý, tretí kvartil asi vie každý, čo to je nejaká 20% časť, 50, alebo teda dáta, ktoré sú v 25%, 50%, 75%. S tým, že tých 50 to je medián, poznám už úplne každý. Nejaký ten rozdiel medzi prvým a tretím kvartílom je celkom zaujímavý. To je tá medzikvartílová vzdialenosť, alebo neviem, ako sa to prekladá. No a ja som si povedal, že nejaké maximum je práve určené takto, teda tá vzdialenosť je od nejakého tretieho kvartílu. Bežne sa používa v iných softvéroch, alebo hlavne v tých štatistických softvéroch, čo používajú ekonómovia, sa používa to Ačko 1,5. Vôbec som sa nedozvedel, prečo sa používa 1,5. A nechcel som tam dávať čísla, ktoré proste len niekto používa, tak som to dal voliteľné. Čiže administrátor na začiatku, ako sa vytvára baseline, alebo ak to kontroluje podľa baseline, si môže určiť, že koľko násobok to má byť a zároveň, alebo teda ako to chce zväčšiť, ten rozdiel, o ktorý bude pozerať hore, a zároveň plus minus nejaké hodnoty, nejaká konštanta, to je kvôli tomu, že to je super. Máme aj zatlíska? A to som jak zrobil. Aha, ja som asi kolečko stlačil nechtiac. Dobre. No, to C-čko, hej, tá konštanta, to je kvôli tomu, že môžu byť nejaké stroje, ktoré proste bežne vykazujú nejaký veľký trafik, tak nejaký konštantne veľký trafik. Dobre, takže nejako by to prakticky malo vyzerať tak, že máme väčšinu dát sústredených tu, to je podľa toho grafu, ktorý som ukazoval. Zrobím si nejaký ten akože horný odhad a všetko, čo je nad tou červenou čiarou, tak to je zlé. To je nejaký taký pseudokód. Hej. Ale hovorí to presne o tom, čo to má zrobiť. Bude to niekto čítať? Dobre. Dobre, potom to chcem updatenúť, teda vieme, aké chceme dáta, neviem, či som to spomínal, ale chcem teda prvý, druhý kvartil, tretí kvartil, vlastne druhý ani nepotrebujem, ale hlavne prvý, tretí. Zároveň som si tam už nechal medzi tým aj nejaké priemery a tak ďalej, to sa mi potom zišlo. Keď som robil ďalšie modely, je to zatiaľ nie je podstatné. Dobre, chcem to updatenúť. Čo znamená updatenúť? Mám zrobený nejaký baseline už a príde mi ďalší 5-minútový záznam. Chcem prísť na to, alebo chcem zistiť, či ten 5-minútový záznam obsahuje nejaký útok. Zistiť to nie je problém, lebo viem, koľko je tam prístupov na daný port, IPčko a tak ďalej. Viem, ako vyzerá ten baseline, čiže viem povedať, či je alebo nie to odľahlá hodnota. No problém je, že ak to nie je odľahlá hodnota, potrebujem to nejako posunúť. Ono sa to stále inak správa podľa toho, kde to je. Ten posun nie je samozrejme úplne presný, je tak na 50% presný, lebo vychádza práve z toho, že tu je 50% hodnot a z toho sa vyráta nejaký rozdiel medzi hodnotami. A to je práve ten posun. Takže takto som si upravil tieto dáta. O toľko som ich posunul podľa toho, kde padli tie informácie, ktoré prišli ďalšie. Super, zase som to zrobil. Dobre, takže druhý model vychádza z nejakého, neviem, jak si to volá v štatistike, myslím, že Groupsov test. Je to celkom easy. Hovorí to o tom, že zvolíme si nejaké G, ktoré je proste rozdiel nejakého maxima od priemeru
a podelíme ho standard deviation po slovensky. No a to prvé slovo. Neštandardná, to je smerodajná odchýlka. Dobre. To akože vyrátať smerodajnú odchýlku na prvý pohľad nie je vôbec problém. Z matematického hľadiska vôbec nie, z informatického trošku, lebo potrebujeme všetky xi, ale to ukážem za chvíľu, že to je vôbec. A to je rozdelenie, to je bežná tabuľka pre t väčšie ako 40, myslím, že to je konštanta. Ako tabuľku narvať niekam, aby to ťahalo o veľkosti 40, tiež nebol problém. Takže to je taký jednoduchý celkom model, taký bežný. Čo ma akurát trápilo je to xi alebo y, teda, že by som si mal pamätať všetky predošlé hodnoty, ale tu samozrejme z binomickej vety sa dá vyjadriť, že to blbosť, že vlastne keď si to rozložíme, tak úplne nám stačí ten predošlý kvadratický súčet, keď sa niekto celé odvodené odprvom na papieri to prečítať. Takže vlastne nepotrebujem predošlé hodnoty, stačí len ten súčet a ten súčet sa dá jednoducho zväčšiť, lebo to, čo som dostal, keď som bol na pripočítankou. Takže tým by som mal aj druhý model, úplne nezávislý na tom prvom. No, mal som úplne dva rôzne pohľady na to štatistické a teraz prišiel nápad, že no fajn, a čo keď bude niekto robiť útok priamo na ten môj algoritmus? Akože zrobiť nejaký algoritmus a nepovedať nikomu, ako funguje, to je fajn. Lenže toto asi tak by som nechcel a ešte je to aj bežná vec, vidno, jak sa to správa, takže príde niekto a povie, že no dobre, takže ak to nie je v tom rozmedzi, tvoj baseline sa updatene. No, ak sa updatene a je to dosť tesne pod tú hranicu, tak tá hranica sa posunie. No a keďže sa to posúva každých 5 minút, tak ja každých 5 minút budem posielať dáta tesne pod svoju hranicu. Dorátať si, keď posielam ja dáta, nie je problém, ako sa tá hranica posúva. V tom prípade za nejaký týždeň, dva viem tú hranicu proste pekne natiahnuť. Niekde hrozne vysoko. A v tom prípade, že je tá hranica už hrozne vysoko, to server prestane zvládať. A administrátor si to fakticky nemusí všímať v prípade, že používa samozrejme iba tento software, čo je akože blbosť, ale existuje tam ten problém. Dobre, čo to je? Aha, to je kód k tomu algoritmu ešte. No to je podstatné. Preto som chcel nejako ešte zohľadniť to, že tie dáta by mali mať nejakú časovú nadväznosť. Ono bežne sa používa pri odhade cenné papiere, také tie na burze. Keď nejako sa vyvíja nejaká funkcia a chcete povedať, ako sa to ďalej robí, nejaký ten exponential smoothing, neviem, z toho po slovensky, vyhľadzovanie exponenciálne, alebo tak nejako. No a ono sa to dá celkom pekne vyjadriť z toho, že jediné, čo nás zaujíma, je predošlá hodnota a predošlý odhad. To je z toho, že vieme hodnotu ST povedať podľa ST-1, áno, je to celkom pekne exponenciálne. Jediné, čo je voliteľné, je to, že ako veľmi chceme byť závislí na tom, ako tie hodnoty skáču. Teda keď skáču príliš takto, keby sme si zvolili alfu polovicu, tak veľký skok je pre nás na polovicu dôležitý. Ak si zvolíme väčšie číslo, tak je pre nás viac dôležitý. To znamená, že keby niekto teraz prišiel a povedal, že ide robiť postupne akože posúvať celý ten baseline vyššie a my by sme dali tú hodnotu alfy veľmi nízku, tak dôležitý by bol pre nás ten odhad, aký bol. Teda momentálny odhad je nejaký nízky, lebo to vyplýva z predošlých odhadov a predošlých dát. Teraz niekto povie, že ide tlačiť príliš vysoko, ono to vybehne hrozne vysoko, ako môže vidieť tu, lenže ten náš odhad je stále ešte zachováva to, čo išlo predtým, lebo to sa proste nazberá celým časom. No. To práve eliminovalo to také nejaké učenie na nejakú možnú chvíľu. Samozrejme to nie je až tak úplne účinné. Úplne najlepšie bolo, keby sa to robilo takže by boli baseline 2 a celý čas by sme porovnávali s nejakým baselineom, ktorý už platí napríklad týždeň. Dobre, to som si prehnal pre veľkú firmu, je týždeň dosť veľa, alebo teda pre veľkú sieť, týždeň dosť veľa, ale dajme tomu, že platí týždeň a učil by sa iný baseline a po týždni by sa preklopili. To by asi
natiahlo ten čas tých 5 minút na nejaké 4 roky, teda z týždňa na 4 roky, tak čo by trvalo nejakému útočníkovi, aby naučil nás baseline na to, že je blbý. A myslím, že 4 roky to je také slušné niečo. Dovtedy sa už nejaký administrátor stáť na to pozrie, že či nie je tam nejaký problém. Dobre, ten algoritmus funguje celkom jednoducho, to je len ten vyjadraný vzorec. No, že lepšie je 1000-krát vidieť, ako raz počuť. To je také dobré porekadlo, myslím, že to každý rozpráva. Tak ukážem vám, že čo to vlastne robí. Neukážem vám, čo to robí presne, lebo to by nikoho nezaujímalo, že jak som to naprogramoval, ale ukážem vám nejakú... Áno, čo som zrobil teraz? Ukážem vám nejakú aplikáciu, ktorú mám akože pre koncového užívateľa. Toto ako neriešiť, jak to vyzerá. Len som chcel, že by ste si vedeli predstaviť, akože tu nie som grafik a nemal som nejako čas robiť k tomu nejaké grafické okienka. Povedal matnú Javu. Čože? Matnú Javu reagoval. No, ale môjim cieľom bolo zrobiť hlavne API preto, alebo teda, ja som to robil konkrétne pre niekoho, pre jednu organizáciu hlavnú. To je jedno, neviem to hovoriť, lebo sa to nahráva, ty sa to z toho nemôžem povedať. No, ale potrebovali API práve na to, že keď si budú robiť nejaké svoje veci, tak aby na to vedeli staviať. No a to, čo budú robiť, napríklad, povedzme, že to bude toto, a chceme kontrolovať nejaký baseline. Dajme tomu, že nás zaujíma to, čo je na porte 80. Ono teraz to troška chvíľu chrustá, to nie je tým, že je to ďalej, to je tým, že to dopytuje do názvu, že to tam. Zaujíma to nejaký baseline a teraz ten baseline má samozrejme tie hodnoty, čo som spomínal. Všetko, čo som potreboval, som si natekal do jednej tabuľky a to sú tie rôzne dáta, takže dáta nie sú podstatné, ale nejako takto by mal vyzerať výsledok. Ako graficky samozrejme. Výsledok je to niekde inde. Ale takto nejako vyzerá baseline, dajme tomu. Toho, čo som si vymyslel, že u mňa funguje, lebo skutočne to nie je môj trafik domáci, to je to, čo som si dal generovať. Ale dajme tomu, že to bolo u mňa doma. No a čo z toho viem povedať je to, že tých čiar je 24 ako je hodín a keď je teraz 6. hodina, teda 18. hodina, tak nad 18. čiarou, keď som teraz vygeral z veľký trafik, ktorý mi to pomal šľastné po ksichte. No, ako si to môžeme otestovať? Mám taký, že check and update. Aha, a teraz to odo mňa chce, aby som mu dal vlastne tie dáta. Ono tie dáta môžu byť tlačené kľudne z nejakého streamu, ale teraz to mám napísané, takže si to vyber. A tieto dáta porovná s tým 2013, snad to bude ešte také zlé. Dobre, mám tu z nejakého datumu, z nejakých 45. minúty prvej hodiny 7. dňa 12. mesiaca 2003 roku. Chce to dobre, aby som vybral model, jeden z tých, ktorý som vám opísal a tiež chce, teda pýta sa ma, či to chcem loadovať alebo to chcem update. Sú prípady niektoré, kedy proste prídu zlé dáta, lebo to proste tak je, nasadili sme nejaký nový server do siete a čo, teraz je to veľký trafik, my sme sa dohodli s Facebookom, že teraz všetko trafik pôjde cez nás. No a príde chudák administrátor, čaká mu vo fronte kopec vecí a určite by nechcel teraz, že by mu to vyskakovalo v logoch. Ako čo to zrobí je to, že zapíše do logov, že na akom porte, aké dáta robia aký problém a podľa akého modelu ešte samozrejme. Ale je prípad, kedy proste to nečeknem, lebo chcem, aby sa len updateol ten baseline, aby sa opravoval tak, ako chcem. A to tu vedľa, keby som chcel niekde špeciálne miesto, kde to má hádzať logy. Dobre, akože... Aha, to mám ešte, to som zabudol. Dobre, to si na porte 80 zistil model M3 vysoký trafik, no incident bol zapísaný do logovacích súborov. To je niečo také, čo som si predstavoval, čo som si nepredstavoval, že to bude robiť, ale robí to. Predstavoval som si z začiatku, keď som to začal, že to bude úplne super a keď mi prídu dáta, tak to povie
povie, že čo si normálny, že teraz ti takto hackuje sieť a normálne dá dole. Ale som prišiel na to, že vlastne nič také možné nie je. Neviem, čo som zrobil. Jak som to otočil? Netuším. Pohode, postaví na góny. Skúste to na alt shipku dole. Nie, to bez toho autu. Dobre, takže toľko k tomu. Myslím, že dúfam, že som nezabudol príliš veľa času. Keď sú nejaké otázky, tak sa pýtajte. Ale najprv sa vypne do kamera ešte. Aké útoky by to malo pokryť? Už máš vypnúť kameru, lebo už chcem rozprávať otvorené.